Dobrý deň, ja som Robert Lenský z portálu IT na vody.sk a toto video je zo série videí Visual Basic for Applications, VBA. Nadväzujem v ňom na predchádzajúce video a povieme si niečo o vnorenom cykle for. Takže klasicky, otvoríme si Excel, developer makro, 6 a ideme na to. Najskôr by sme si mali dať teda nejaký komentár. Vnorený cyklus for. Prípadne nejaký dátum. Vnorené. Dnešný dátum. OK. Tak. Definujeme si premennú. A definujeme si dve premenné rovno. Dve môžeme definovať, keď sú to rovnakého typu, tak i čiarka je, čiže máme premenu je, máme premenu i, obidve sú typu integer. Môžeme to zjednodušene takto definovať. Tiež si definujeme rovnako ako v predchádzajúcom videu i plus, tiež typu integer. Teoreticky by sme to mohli dať všetko do jedného riadku. A i plus bude mať na začiatku hodnotu 0. Začneme klasický cyklusom for, ktorý sme si teda už ukázali. Je na tu 10, ako sme mali v predchádzajúcom videu. A zatvoríme ho next i. Tak. A v predchádzajúcom videu sme mali teda cells. A mali sme tam i 1. Bodka value rovná sa a nejaká hodnota i plus, pričom to i plus sa nám vždy inkrementovalo. Môžeme si ho inkrementovať teda napríklad o 2. Takto nejak to vyzeralo v predchádzajúcom videu, robilo to to, že nám to napísalo nejaké takéto veci do tých buniek. A teraz si to trošku skomplikujeme. Vytvoríme ďalší cyklus for, ktorý bude vnorený v tomto cykle. Takže for. Teraz použijeme premenu je, nemôžeme použiť tú istú, pretože by to zle dopadlo. Povedzme 1 tu 10. A next je. A teraz budeme používať múky i a je. Si jasne dáme 10, dáme si 3. Máme 3 múky. 3 slobce A, B, C. Čiže bude, toto nám bude meniť riadok. Bunka, riadok, slopec. Máme to inkrementovať riadok 1 až 10, tam bude inkrementovať slopec 1 až 3, čiže A až C. Tak, a keď to spustíme, tak nám to takto pekne vyplní tie dáta. Čiže 0, 2, 4, pokračuje ďalej 6, 8, 10, 12, 14, 16 a tak ďalej. Teraz si to smažeme. V podstate to je všetko, čo som vám chcel ukázať. Je to vnorený cyklus for, ale ešte si to môžeme trošku skomplikovať. Dáme si tam ten krok, ktorý som ukazoval. Čiže step 2. Pri každý cyklus for. A teraz nám to vynechá nejaké slobce. Takže máme 0, 2, 4, 6. A tak ďalej. Keby tam dáme 5 slobcov, to ešte posunieme. Tak to máme takto. Takže takto vyzerá vnorený cyklus for. Ďakujem za pozornosť.